Týmto ľuďom som dal príležitosť. No poďme si dať tému. Oni majú region. Zastavte to, takže máme. Tak už máme, ale ju treba naformulovať, že máme tému. Povedz tú tému. No podľa pravidel, ale každý má rovnou to, aby predniesol návrh. Áno. O čom diskutovať. Áno. No ty ju dávo začni a ja sa možno pridám. No ja som sa vyšiel s tým, že by som nahodil tému, nebude to všetko. To sa máme na peneži. Love. Fakt, no, ako som vyšiel, ako som sa vyšiel, ak príde k tomu, že téma peniaze. Dobre. Ja mám tieto peniaze na ručne. Minimálne čiastočné za dočasné zásoby financie. Ja síce mám hodnotu, čo môžem sa na výbatu vypýtať, ale momentálne ju aj nechcem obťažovať. S tým, že ja by som robil tie naše témy. No takisto. To, čo som ja akože navrhol, je to na náhodu. Čiže náhoda ho ide, ale môže to byť taký vstupný filter, že o čo asi ľudia majú záujem. A potom nie je problém, keď ide veľký záujem, tak zavolám na to nejaký odložný ten náhodu, čiže robím monotematické. Tam to vyžaduje väčšiu organizáciu. Ja som povolený človek, tak som si povedal, že ja robím nejaký scenár,
Yeah.
nejaký stávny z čoho, ktorý nám je to poslávať. Pozvali sa tým modeli do Palestény, poručil si, tak dalo mi tento format, ktorý je predstavný rozpracia sa. Potom sa mi pozval Thank you.